februárové víkendy patria tradične plesom. Hneď prvú sobotu sa v Žarnovici zabávali v sále jednoty turisti a v jedálni strednej odbornej školy Farníci. Zo všetkých plesov, aj ktoré sa ešte majú konať, hlásia menší záujem ako po minulé roky. No tak jedna taká nie veľmi príjemná zmena, to, že menej ľudí je len na 65 oproti minuloročnej stovke. No ale tak to je problém nielen nášho plesu, ale iných plesov, ktoré sú, viem, že v Žarnovici, že je problém s plesmi. No a tak zmena je v tom, že je to taká rodinnejšia atmosféra. Napriek tomu zábava bola výborná. Ples otvorili aj tento rok tanečníci z tanečnej školy Anna, ktorí neskôr vytiahli prítomných na parket. Po úvodnom kole nasledoval prípitok a neodmysliteľne večera. Prečo ste sa rozhodli prísť na tento ples? My sme sa zabavili, no. Chodívate aj na iné plesy sa zabávať? Chodívame, áno. Ktoré napríklad? No my nie sme odtiaľto, my sme z Tlmač, takže také miestne plesy v Tlmačoch. Je toto jediný ples, na ktorý chodíte cez rok, alebo chodíte aj na iné? No, vzhľadom na to, že už som v pokročilom veku, tak mne stačí raz, dva razy do roka. A prečo si vyberáte práve tento? Tak tu poznám skoro polovic ľudí a cítim sa tu dobre, je to tu všetko vynovené, je to tu super. Zvyknete chodívať aj na iné plesy? No, na školské rozvolenie. Ale na tomto som prvýkrát tento rok. Žarnovice, ale to perfektná zábava. Zvyknete chodievať na plesy aj iné ako tento? No nie, iba na tento chodievame. Chodievame len na tento. A podľa čoho si vyberáte práve tento? No, tak že je to zaužívaný ples, tak sme si zvykli naň chodievať, tak chodievame naň. Tak. Lebo vás sem pozvala sestra. Chystáte sa tento rok aj na nejaký iný ples? Nie, len tu som prišla. Ako sa vám zatiaľ páči? Výborne, veľmi sa mi páči. Ples pokračoval aj spoločenskými súťažmi, no a po polnoci nechýbala ani tombola, ktorá bola pre zmenu väčšia ako po minulé roky. Samozrejme, zábava pokračovala do skorých ranných hodín. Aj keď v menšom počte, ale ako nám povedal jeden pár, aspoň si lepšie zatancujú. A tí, ktorí ešte váhajú s tohto ročnou plesovou sezónou, môžu sa rozhodnúť navštíviť počas najbližších víkendov ešte ples jednoty, banický ples, podnikateľský ples, mládežnícky či ples speedway klubu.